Stojíš-li soupeři tváří v tvář, sdělení pravdy ho bude bolet stejně jako pořádná facka. Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podserie, kde sa venujem jazyku JavaScript využitím fantastickej stránky Bakata. Konečne sa dozviete, ako číta počítač JavaScript. Sme v kapitole bodkové výrazy a získavame dáta z objektov. Teóriu máme za sebou, čaká nás teda prax, čakajú nás cvičenia, dúfam, že po ich skončení si poviete vakata, pochopil som. Takže prvý level, máme vytvoriť objekt s dvomi vlastnosťami. Takže vytvoriť objekt. Začal som chybne, našťastie. Pokiaľ nestlačím Enter, sa to ešte dá opraviť. Takže ideme vytvárať objekt. Objekt bude mať dva páry. Vlastnosť, hodnota. Prvou vlastnosťou je meno a hodnotou tejto vlastnosti, primitívnou hodnotou je reťazec Jakub. Žak. S tým sme sa už stretli. Vlastnosťou číslo 2 bude sláva. Jakub nie je slávny. Takže primitívna logická hodnota false. Teraz ten objekt priradíme k premennej menom zabávač. A hodnotou tejto vlastnosti bude referencia, odkaz na tento objekt. Takže nebude to priamo ten objekt ako hodnota, iba odkaz na ten objekt. No a teraz máme do premennej meno zabávača získať jeho meno. Takže ideme vytvárať premennú. Malo by to byť v poriadku. A hodnotou bude to, čo nájdeme vo vlastnosti zabávač, ktorej hodnota je tento objekt. A v tom objekte nájdeme vlastnosť meno. A hodnotou tej vlastnosti meno je reťazec Jakub. Takže sem určíme primitívnu hodnotu, reťazec. Musíme tam na dvojbodku, aby sme to odlíšili od mena premennej. A máme to. Prvá kapitola je za nami. Pozrieme sa, koľko ich je celkovo. Celkovo tých levelov v tejto kapitole je číslo 4. Celkový počet je 4. Takže druhý level. Máme vytvoriť objekt. Opäť tam máme dve dvojice. Vlastnosť hodnota. Prvou vlastnosťou je meno ulice. A hodnotou tejto vlastnosti je nejaká Brestová ulica. Takže reťazec Helm. A ešte tu máme aj druhú vlastnosť. Číslo. A hodnotou tejto vlastnosti bude číslo 123. Objekt máme vytvorený a máme ho priradiť do premennej adresa. A hodnotou tejto premennej bude referencia na tento objekt. Potom tu máme druhý objekt, tiež dva páry vlastnosť hodnota.
Takže ten objekt si vytvoríme, ideme na prvú vlastnosť. Hodnotou tejto vlastnosti bude to, čo obsahuje premenná adresa. Premenná adresa obsahuje referenciu na tento objekt. Takže aj táto vlastnosť bude obsahovať referenciu na tento objekt. Druhou vlastnosťou je meno. To už je obyčajná primitívna hodnota. Reťazec Jack. No, podľa slovníka je to vraj Jano. Aj keď podľa mňa Jano je John. No ale dajme tomu. To nie je podstatné. Ešte tu máme tretí objekt, tak ho vytvorím. A už by bola chyba. Treba sa sústrediť, že som nepriradil k tomu objektu premennú. Takže vytvoríme premennú zákazník. A hodnotou tejto premennej je referencia na objekt zákazníka. Ideme vytvárať tretí objekt. Ten má iba jednu vlastnosť. Meno. A meno predávača bude Peter. Primitívny reťazec Peter. A priradíme to do premennej predávač. Hodnotou tejto premennej bude odkaz, referencia na tento objekt. Teraz ideme robiť ďalší objekt, transakcia. Tento objekt bude obsahovať až 3 páry vlastnosť hodnota. Prvým párom je od koho, kto predáva, a hodnotou bude hodnota premennej predávač. Hodnota premennej predávač je tento objekt, odkaz na tento objekt. Tak aj tu bude hodnotou referencia na tento objekt. Od koho a komu? To je druhá vlastnosť. Komu? Hodnotou tejto vlastnosti je hodnota vlastnosti zákazník. A hodnotou vlastnosti zákazník je odkaz na tento objekt. Takže tu si dáme referenciu na zákaznícky objekt a ešte tu máme dátum tej transakcie a dátum transakcie je reťazec 10. marec. Primitívna hodnota 10. marec. Malo by to byť v poriadku. A tento objekt priradíme do premennej transakcia. Hodnotou bude referencia na tento objekt. No a teraz ideme k tomu, čo je vlastne hlavnou úlohou týchto cvičení. Ten bodkový prístup k vlastnostiam a ich hodnotám. Takže do premennej n máme vložiť to, čo nájdeme vo vlastnosti, to, čo nájdeme v premennej transakcia, a to je tento objekt, odkaz na ten objekt, vo vlastnosti from, to je tiež odkaz, a tam nájdeme meno Peter. Tak to je vlastne meno toho predávača. Takže vytvoríme si premennú n a do tej vložíme primitívnu hodnotu. Meno predávača je Peter.
Potom tu máme premennú adresa. Tu nájdeme tak, že si pozrieme hodnotu premennej transakcia. To je odkaz na tento objekt. Tu máme nájsť vlastnosť to. Hodnota vlastnosti to je odkaz na tento objekt. A tu nájdeme vlastnosť CA, čo je odkaz na tento objekt. Takže hodnotou vlastnosti adresa je hodnotou premennej adresa. Bude odkaz, referencia na tento objekt. Za nami je aj druhý level.